Dnes si ukážeme, ako vo faktúrku správne nahrať došlú faktúru a prepojiť ju s pokladničným dokladom o jej úhrade. Následne oba doklady exportujeme a zaúčtujeme v účtovnom programe MKSoft. Predpokladám, že faktúrko už máte prepojené s MKSoftom. Ak nie, postup nájdete v našom inom videu. Poďme na to. Najskôr si do faktúrka naimportujeme došlú faktúru. Skontrolujeme vyťažené údaje a ak sú správne, nastavíme faktúre stav skontrolované, čaká na export. Doklady, ktoré majú stav skontrolované, čaká na export, sú vizuálne odlišené. Spoznáte ich podľa modrého pozadia a modrého zvislého pásika na ľavej strane. Všetky doklady v tomto stave sa pri ďalšej požiadavke automaticky naimportujú do MKSoftu. Následne prejdeme na prijatý doklad o úhrade, teda na pokladničný bloček. Priamo v tomto doklade prepojíme a naviažeme došlú faktúru, ktorá k nemu patrí. Po skontrolovaní údajov zmeníme stav bločku rovnako na skontrolované, čaká na export. Pamätajte, že do účtovného programu sa odošlú iba doklady s týmto stavom. Teraz prejdeme do programu MKSoft. Otvoríme si agendu Saldo konto. Cez menu nástroje Import digitálnych dokladov alebo pomocou klávesovej skratky Alt plus G otvoríme preberacie okno, ktoré má názov Digitálne doklady faktúry. Import spustíme kliknutím na tlačidlo Načítaj doklady alebo skratkou Alt plus I. Ak sú doklady v poriadku, zobrazia sa čiernym textom. Ak systém narazí na chybu, riadok s dokladom bude zobrazený červenou farbou. Doklady jednoducho zaúčtujeme stlačením klávesu F2. MKSoft otvorí nové okno, kde hneď uvidíte zoznam práve zaúčtovaných dokladov. MKSoft po úspešnom zaúčtovaní vráti do faktúrka jedinečné poradové číslo, ktoré dokladom priradil. Po nahratí a zaúčtovaní faktúry si do MKSoftu nahráme pokladničný doklad. Otvoríme si agendu Účtovný denník. Tu si rovnakým spôsobom otvoríme preberacie okno, ktoré má v tomto prípade iný názov. Digitálne doklady, výdavkové pokladničné doklady. Použijeme klávesové skratky Alt plus G a následne Alt plus I. Po načítaní pokladničných dokladov z faktúrka ich cez klávesovú skratku F2 zaúčtujeme. MKSoft automaticky pokladničný doklad spáruje s došlou faktúrou podľa väzby, ktorú sme im priradili vo faktúrku. Túto jedinečnú funkciu automatického zaúčtovania faktúry a jej pokladničného bločku ponúka pre MKSoft jedine aplikácia Faktúrko. Doklady vo faktúrku, ktoré sú už zaúčtované v MKSofte, majú stav vyexportované. Sú vizuálne odlíšené a spoznáte ich podľa oranžového pozadia a oranžového zvislého pásika na ľavej strane. Vďaka tomu máte okamžite hotové a prehľadné účtovníctvo.